Ahojte, dneska som tu s Evou, zakladateľkou občianskeho združenia Kone ľuďom. Venujú sa záchrane týraných koňov, ale okrem koníkov majú aj psíky, s ktorými občas chodia darovať krv. Eva, ako si sa dostala k darcovstvu krvi u psíkov? No, k darcovstvu krvi sme sa dostali tak, že nás vlastne oslovila klinika, ktorá sa nachádza v Cíferi. To môžem povedať? No jasné, jasné. A teda, lebo vedia, my tam chodíme ošetrovať psov, proste kastrovať psov, sterilizovať fenky a tak, takže vedia o tom, že máme prevažne veľkých psov a teda vhodných kandidátov na darcovstvo. Takže oni nás oslovili ako prví v tejto problematike. No a teraz samozrejme sme neváhali, lebo vtedy to bolo teda akútne, že naozaj psík bol na operačke a kolaboval im. Takže sme teda naložili prvého, čo skočil do auta, to bol Marvel. Marvel, poď sa miláčik, poď. Takže tento to vlastne celé odpálil, to naše darcovstvo. No a potom už teda sme spolupracovali vlastne s touto klinikou už vlastne nepretržite. No s tým, že teda sa myslím, že aj cez vás dozvedeli vlastne ďalšie kliniky o tom, že teda máme tu 26 vhodných darcov. Takže tým pádom už nás oslovujú vlastne aj iné kliniky. Jasné. A s koľkými psíkmi chodíte darovať? Momentálne Marvel bol 3-krát, vlastne raz za rok chodí, tak ten už bol 3-krát, tento rok už bol, takže už má oddych. A boli sme už s Dairou, boli sme s Edim, čo je vlastne argentínska doga. Ten tu vozetku nie, ten toho mám doma. No a v podstate my už to tak naozaj robíme. Máme tu teda psíkov, ktorí ešte nedosiahli vek 2 rokov, takže tí ešte nemôžu ísť, ale v podstate všetci ostatní sú vhodní kandidáti. Takže je to tak, že keby nám v tejto chvíli zavolali, tak bereme ďalšieho a ideme. Nevyberáme nejak, možno podľa povahy ešte vyberáme, že aby naozaj bol taký akože kľudnejší, ale tým, že naozaj my tu máme v podstate všetkých vhodných kandidátov, akurát teda tých mladých nie, tak je to úplne jedno, že ktorého naložíme a ktorý pôjde. A vieš už, koľkých psíkov sa vám podarilo zachrániť? No zatiaľ všetkých. Všetkých. A vieš, koľko ich bolo? No, keď Marvel bol 3-krát, Daira bola raz a Edo raz, takže 5. 5 psíkov, super. Nie sa to aj synom vlastne. OK. Prečo sa tomu venuješ? Prečo to robíš? Vlastne? Ako záchranu? Áno. No, prečo? No tak ja to neberem ako zamestnanie, berem to ako poslanie a robím to preto, lebo ešte stále je viac ľudí, ktorí tým zvieratám robia zle, takže niekto musí robiť aj dobre. Okay. Takže preto. Čiže pre teba je to hlavne asi ten pocit toho zadozučinenia, že vlastne robíš niečo užitočné, niečo potrebné. Určite, tak nerobím to pre svoj pocit, robím to pre tie zvieratá, samozrejme. Áno, jasné, rozumiem. Aké pozitívum má z darcovstva ten psík, ktorý ide darovať? No okrem dobrého pocitu záchrany, samozrejme, že sa tam vyšetruje krv. Takže tým pádom aj my máme to vyšetrenie a máme tú istotu, že tí naši psíky sú v poriadku. A samozrejme, že od toho psíka je potom dobre postarané, teda tým, že daruje vlastne tú svoju krv, tak treba to aj niečím nahradiť, takže vždy dostane vlastne plnohodnotné infúzky alebo proste niečo dobré na papanie, alebo teda keď je taký akože aj z tých zachránených psíkov, že majiteľ, tak vždy sa príde spýtať, že teda čo by pro tomu psíkovi akože mohol kúpiť, alebo čo ten psík potrebuje. Takže vlastne aj tá spätná väzba vlastne od toho majiteľa, no a teda ja si myslím, že určite v neposlednom rade ten dobrý pocit hlavne tej spätnej väzby, že naozaj sa zachránil ten daný psík, ktorý bol teda v ohrození života. A to je podľa mňa úplne to najviac, čo v podstate akože je to pozitívne na tom celom darcovstve. OK. Hovorila si, že ste zachránili už 5 životov. Áno. A teda asi sa ti podarilo už stretnúť aj s majiteľmi tých psíkov, ktorým bolo pomáhané. Si s nimi bežne aj v kontakte, alebo vlastne už sa nebavíte ďalej? Viete čo, nie. Už sa nejak nebavíme. My sme si ani nebrali na seba nejaký kontakt. Išlo na to vlastne, keď sme tam boli,
Takže sme sa s nimi vlastne osobne stretli, teda ani nie so všetkými, ale teda s niektorými áno, že niektorí sú takí, že naozaj prídu poďakovať a prídu sa spýtať, či vlastne ako sa môžu odvďačiť alebo podobne. Ale teraz, čo sme naposledy boli vlastne s Dairou, s tou nemeckou dogou, tam ten Darko má teda v podstate taký dlhodobejší problém tým, že je onkologický pacient a mu tam kolíše tá anémia hore-dole, tak boli sme zase kontaktovaní vlastne touto jeho majiteľkou, že Darkovi zase trošku tie hodnoty klesajú a že teda bude asi musieť do budúcna zase využiť vlastne možnosť darcovstva krvi. Tak vtedy vlastne aj klinika vyslala sem svojho človeka, aby odobral, lebo tým, že už sa to bude darovať druhýkrát, tým, že bude vlastne transfúzia prebiehať už druhýkrát, takže tam už musí byť vlastne tá krv kompatibilná s tým darcom. Takže vyslali vlastne sem svojho zamestnanca, ktorý odobral 4 psíkom krv, aby zistil, akože, ktorá krv teda bude vhodná, ktorý psík bude vhodný darca. Aby sme teda do budúcna, keby naozaj ten Darko vlastne už zase potreboval tú transfúziu, aby sme už išli na istotu a aby sme teda zobrali psíka takého, ktorý je teda vhodný. Takže s touto pani som vlastne akože v kontakte, aj dokonca sa sem chystá prísť pozrieť ostatných psíkov. Takže asi myslím, že tým, že ten Darko naozaj tú chemoterapiu bude ešte trošku dlhšie brať a naozaj tá anémia tam hrozí. Takže asi teda budeme aj potom v budúcom kontakte, lebo teda naozaj je to taká pani akože taká komunikatívna, že tam s nami, keď Daira vlastne prijímala infúzku, tak tam s nami bola celý čas. Takže s touto určite. Tí ostatní tým, že to bolo také akože relatívne rýchle, tak ako prišli, poďakovali sa, ale teda nie sme v kontakte. Hej. A spomenieš si, aké boli dôvody, prečo bola tá transfúzia potrebná? V tých minulých? Áno. A myslím, že tam bola otrava. Sa mi zdá, že ten Fox Terrier bol otravený. Potom tam bol nejaký francúzsky buldoček, ale tomu diagnózu neviem. Viem, že im začal kolabovať, tuším na sále sa mi zdá. Prvýkrát, keď bol Marvel, to tiež bola nejaká labradorka a myslím, že zrazená. Že tam stratila veľa krvi vlastne pri tej zrážke s autom. No a vlastne tento Darko bol potom onkologický pacient a už to ďalšie, to už neviem. To bolo vlastne to prvé a to si už nepamätám. Ale myslím, že to bola tiež otrava, sa mi zdá. Evka, a ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, aj za všetko, čo robíš, je to úžasné. Chcela by si niečo odkázať našim sledujúcim? No, určite by som chcela odkázať hlavne to, nech majú oči otvorené okolo seba. Nech pomáhajú tam, kde treba. Som ešte rímuje. A čo sa týka toho darcovstva, no každopádne si myslím, že každý majiteľ, kto má psíka vhodného na darcovstvo, si myslím, že by nemal váhať poskytnúť tú pomoc vtedy, keď treba. Bez ohľadu na to, či to stojí nejaký čas, či to stojí nejaká doprava tam dopraviť. Ja si myslím, že vždy to za to stojí. Minimálne za ten dobrý pocit, že pomohol. A určite neváhajte, akože naozaj, keď treba pomôcť, tak si pomáhajme, proste táto doba si to vyžaduje. A bohužiaľ je viacej stále tých negatívnych ľudí, takže pridajte sa k tým pozitívnym. Nech je ten svet krajší.